Nadýchané perníčky. Budeme potrebovať 500 g hladkej múky, 150 g práškového cukru, 80 g masla, 2 polievkové lyžice kukuričného škrobu, 2 vajíčka, 2 polievkové lyžice medu, 3 čajové lyžičky jedlej sódy, 2 čajové lyžičky perníkového korenia, 2 čajové lyžičky kaká na pečenie. Postup: do misy preosejeme múku spoločne s cukrom. Pridáme kukuričný škrob, sódu, vajcia, rozpustené maslo spoločne s medom, korenie a kakao. Všetko poriadne vypracujeme na hladké a nelepivé cesto, ktoré dáme zabalené v potravinárskej fólii najlepšie cez deň do chladničky odležať. Potom z cesta na pomúčenej doske vyvaľkáme plát hrubý približne 3 mm a vykrajujeme ľubovoľné tvary. Pečieme v trúbe vyhriatej na 180 stupňov asi 10 minút. Dokončenie: ak perníky vychladnú, môžeme ich zdobiť. Recept na polevu bude ďalej vo videu. Ak ich vyzdobíme, tak ich uložíme do hrnca a dáme doňho rozkrojené jablko na polovicu a prikryjeme ich. Jablko sme dali preto, aby perníky zmekli. Necháme ich odležať približne 3 dni a mali by zmeknúť. Poznámka: ak ste perníky zdobili, tak odporúčam ich odležať na týždeň, aby poleva neodpadla. Recept na polevu: potrebujeme 170 g múčkového cukru, 1 bielko, pár kvapiek citrónovej šťavy alebo octu. Postup: cukor s bielkom a kvapkami octu alebo citrónovej šťavy trieme, až je poleva lesklá a hladká.